19. storočie dostalo prívlastok storočie technických revolúcií. Dnes žijeme v 21. storočí a ľudstvo objavuje stále nové a nové technológie a počítačové systémy nám obrazne povedané zjednodušujú každodenný život. Na pretras ale dostali otázky ako klonovanie človeka a možnosť ovládania ľudí. Že je to nemožné? Keď Jules Verne napísal svoju knihu Cesta na mesiac, považovali ho za fantastu a vesmírnu Odyseu za utópiu. Výdobytky vedy a techniky by mali ľuďom pomáhať, ale takmer každý objav vieme obrátiť proti sebe. V zahraničí začali používať čipové karty a čipy, ktoré nahradili občianske preukazy, zdravotné či platobné karty. Čipové technologie se dají používat v různých výrobních procesech, v řízení služeb, v řízení správy, řízení vlastně různých procesů obecně, no a pochopitelně také k ovládání lidí. Ano. To znamená, dají se použít ty čipové systémy jak pozitivním způsobem, tak negativně. Čipové technologie vlastně lze zneužívat z hlediska manipulace lidí ve smyslu okrádání je o jejich energie, pracovní energie. To znamená, ti, co je zaměstnávají především, tak tam se naskytá možnost zneužívání. No a potom samozřejmě možnost zneužití, co se týče nějaké centrální vlády nebo nějakého vládce, ano, ať už jednoho státu nebo případně celé planety. Čo je to vlastne čipová karta? Určite väčšina z vás pozná alebo má magnetickú kartu, platobnú kartu z banky, na ktorej máte nejaké údaje uložené na magnetickom prúžku. Čipová karta je niečo obdobné, ale 2 generácie vyššie, keď na tejto karte je vlastne čip. Tento čip v zásade môže mať 2 druhy. Môže byť čip, na ktorý sa ukladajú data, čiže si na neho vložíte svoj certifikát, alebo to môže byť nejaký maličký počítač v úvodzovkách, ktorý môže spúšťať aplikáciu, na ktoré sa dajú data zapisovať, meniť podobne. V Čechách na základe prijatia rezolúcie o jednotnej informačnej sústave bol na ministerstve zdravotníctva spustený program s názvom Mácha. U nás v České republice se připravuje v rámci vstupu do Evropské unie jednotná státní správa s informačním zabezpečením, včetně čipových systémů ve smyslu jednotné identifikační čipové karty. Ta karta nahradí vlastně občanský průkaz do roku 2005 podle našich informací, které máme, které byly odsouhlaseny ty údaje z Bruselu. A potom vlastně lidé povinně by měli nosit čipové občanské průkazy, kde budou sloučeny funkce jak polohy, tak identifikace, tak zdravotní údaje, mnoho zdravotních údajů, tak mnoho údajů, co se týče financí, placení, dále samozřejmě, co se týče zaměstnání. U nás bola tiež vytvorená komisia na vypracovanie podobného programu, v ktorej boli zastúpené viaceré ministerstvá. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky bolo zastúpené v komisii, ktorá vypracovala materiál do vlády, ktorý pojednával o zavedení čipových kariet v rezorte zdravotníctva. Celý osud tohto materiálu je závislý momentálne od schválenia materiálu vo vláde Slovenskej republiky, pretože daný materiál bol prerokovaný v Rade vlády pre informatiky a táto ho odporúčila do vlády. Ministerstvo zdravotníctva svoj pôvodne predložený návrh na úrad vlády stiahlo naspäť na rezort s tým, že tento návrh bude v istých častiach prepracovaný, bude doplnený o nové možnosti využitia čipových kariet a potom, keď bude takto na novo pripravený materiál, tak ho znova predloží na úrad vlády, aby mohol byť prerokovaný vo vláde. Jednou z príčin, prečo sa ministerstvo zdravotníctva rozhodlo stiahnuť svoj vlastný návrh, je jeho finančná náročnosť. Celý projekt zavedenia čipových kariet do praxe by stál daňových poplatníkov od 2 až do 3 miliard korún. Je to samozrejme otázka budúcnosti, ráta sa s využitím čipových kariet, ale v tejto chvíli má ministerstvo zdravotníctva iné prioritné úlohy, ktoré chce prioritne riešiť a využitie alebo zavedenie a následné využitie čipových kariet v zdravotníckom systéme odložíme na dobu veľmi blízku. O využívaní, ale hlavne zneužívaní čipovej technológie pojednáva vo svojej knihe Totalitná svetovláda aj Martin Herzán. Okrem iného uvádza v nej aj aféru s nezákonným implantovaním čipov starším osobám v 90. rokoch, a to vo Švédsku. Ale čipová technológia má aj svoje kladné stránky. Fínsko patrí k tým rozvinutejším krajinám v oblasti informačných systémov pre verejné správy
Majú tam možnosť obyvatelia za poplatok získať vlastne obdobu nášho občianskeho preukazu, ktorý obsahuje aj čip. A na tomto čipe sú ukladané rôzne aplikácie, napríklad aj zdravotná karta. A tu sa dostávame k jadru problému. Na jednej strane nám čipová technológia uľahčuje prácu, ale na druhej človek, ktorý bude vlastniť takúto kartu alebo čip, stratí svoju slobodu. Majiteľ čipovej karty sa bude dať vystopovať na akomkoľvek mieste na Zemi. A to by vlastne znamenalo stratu osobnej slobody. Aspoň to tvrdia odporcovia čipovej technológie. Pokud je umístěn vlastně na pravou ruku, na hřbet pravé ruky pod kůži a zde na čelo, kousek pod kořínek vlasu, tak tam vlastně se jedná o budoucí možnost snímání myšlenek a hlavně potom ovládání myšlenek mysli. Jo? Čili bude se to prezentovat pochopitelně pozitivně, bude se tomu dělat reklama, tak jak to pozorujete, ale je tam spoustu vlastně tady těchto rizik a úskalí. A kdo si tady toto zvolí, tak potom pochopitelně se všemi těmi důsledky. Možnosť ovládania ľudí prostredníctvom čipu však počítačoví experti takmer vylučujú. Zneužitie je veľmi ťažké, nakoľko dnes už sú prijaté medzinárodné štandardy, ktoré predpisujú, akým spôsobom sa majú kryptovať tieto dáta. A rozlúskanie takýchto šifrovacích kľúčov trvá naozaj niekedy až dlhé roky. Napriek tomu sa do superpočítačových systémov stále dostávajú hackery. Pokiaľ budú dodržané všetky štandardy, ktoré sú v tomto svete známe, tak je to veľmi obťažné. Ako zlyhanie týchto systémov, ktoré spomínali, boli buď zapričinené nedodržaním bezpečnostných opatrení vo vnútri organizácie alebo únikom informácií cez pracovníkov týchto organizácií. Žádné technické zabezpečení vlastně neexistuje pro překonání, to vědí informatici. A dále další varianta zneužití je, jak jsem říkal, globální. To znamená buď na úrovni státu, vlády nějaké, jo, anebo celoplanetárního nějakého orgánu, který vlastně se víceméně teďka připravuje. Ano, je to Evropská unie pro Evropu, ale také se dále vlastně předpokládá z hlediska sjednocování, že může být taky celoplanetární vláda. A tam všude je možnost zneužití. Je to už veľmi blízka v oblasti sci-fi, si myslím, lebo ten čip by musel byť prepojený určitým spôsobom na ľudský mozog a myslím si, že zatiaľ tá technika nie je tak ďaleko, aby toto bolo možné. O možnosti ovládania ľudí sa dočítame aj v Biblii. V Apokalypse svätého Jana sa píše: A učiní, že všetci, mali aj veľkí, bohatí aj chudobní, slobodní aj nevoľníci, dostanú znamenie na pravú ruku a na čelo. Aby nik nemohol kupovať ani predávať iba ten, kto má znamenie šelmy. Zdá sa vám to nepravdepodobné? Možno, ale aj Jules Verna považovali za blázna. Hovorí sa, že pokrok sa nedá zastaviť. Ide len o to, aby nebol zneužitý proti ľudstvu.